Sympaticky zabojoval na 60-ke mladý, iba 18-ročný Jan Volko. Za svojím osobným maximom zaostal o jedinú stotinu, skončil s časom 6.86 na 30. mieste. Tá stredná časť bola taká, že som dosť prepadol, dosť. Zle som aj po tých 20 metroch som bol relatívne dobre na tom a potom ten prechod bol úplne zlý. Úplne zle som to spravil, ale tak treba to natrénovať, je to, není to o ničom inom. A čím to bolo spôsobené, že to vlastne sa stalo? No možno tým, že som práve, že som nenabehal toľko tých 60, takže nemám to tak vyskúšané ako možno ostatní. Ako si spokojný s reakčným časom? Som pozeral, myslím, že si ho mal taký najslabší z tých všetkých, najpomalší. Bolo to spôsobené čím? Tak hlavne, aby som teda neulial štart, ale ja zvyknem mávať taký pomalý, takže na to musím ešte popracovať dosť. Ako sa súťažilo v takéto atmosfére, takáto hala, takéto podujatie? Skvelé podmienky, skvelé, proste je to úžasné. Sú to majstrovstvá Európy, takže neopísateľný pocit už len sem sa dostať, takže som veľmi spokojný. Ako... Každopádne asi veľmi pozitívna skúsenosť hej. Určite, čo to pre ťa bude znamenať ďalej? Tak, no aby som makal ešte viacej na sebe, aby som sa zlepšoval a bolo to čo najlepšie, no. Lebo ešte to není také, aké by som chcel.